Staré mesto, Lipová ulica, Kysucké Nové Mesto a my sa ideme pozrieť na jeden trojizbový byt, od ktorého akurát teraz držím v ruke kľúče, no a verím tomu, že sa vám bude páčiť. Krásna zeleň a tiché prostredie to nie sú jediné výhody tohto bytu a ukážeme si, ako vyzerá tento naozaj priestranný trojizbový byt aj trošku zblízka. Konkrétne tu bude treba trošku priložiť ruku k dielu, prestierkovať túto a túto stenu, vymaľovať. No ale čo sa týka ostatných izieb, tie sú kompletne na novo vymaľované. V spálni máme veľký vstavaný šatník. Ten si spolu môžeme pozrieť na osobnej obliadke, je naozaj dostatočne hlboký. No a celkovo v spálni máme dostatok priestoru nielen na posteľ, ale napríklad aj na detskú postieľku alebo nejaký pracovný stolík, prípadne nejaký kozmetický stolík pre dámy. Čo sa týka ostatného priestoru, tak byt má 64 m2. Kúpeľňa je staršieho dáta, ako môžete vidieť. Myslím si, že je použiteľná, prípadne ak by ste chceli rekonštruovať alebo sa pustiť do nejakej veľkej rekonštrukcie, tak tieto dve špajzy, ktoré tu máme, by sa dali možno aj kompletne vybúrať a tým pádom sa vám zväčší celý ten priestor, pretože sa prepojí obývačka spolu s kuchyňou. No a kuchynská linka je napríklad úplne nová, ešte ani folie nie sú zlepené. Čo sa týka ďalšieho priestoru, tak okrem stavaného šatníka, nejakých špajzí, tu máme ešte napríklad takúto šikovnú skrinku, kde schovať topánky, vysávač a podobne. No a čo viac dodať, ja už vás tu môžem kľudne nechať. Takže vidíme sa na osobnej obliadke. Majte sa pekne. Dovidenia.